No dobre, ďalšia časť. Akým spôsobom a čo všetko je možné zapísať do úlohy? Úloha je jednoduchá, je to jednoduchý záznam, ktorý má nejaký začiatok a koniec, má nejaké trvanie tým pádom a má nejaký názov. To, čo bude v názve, je v podstate jedno, je možné to kedykoľvek zmeniť, ale reprezentuje teda nejakú úlohu, ktorá by v rámci času a nejakého splnenia mala byť spracovaná. Takže si napíšeme úloha 1. Môj obľúbený názov. Automatické nastavenie je, teda už ako sme si predtým ukázali, jeden deň. Začína to v ten deň, keď máme začiatok samotného projektu a končí to o toľko dní, koľko sme si nastavili. Čiže mám možnosť manuálne nastaviť počet dní. Najčastejším spôsobom alebo dôvodom, prečo meniť počet je, alebo meniť trvanie je v dňoch, ale samozrejme pokiaľ pracujeme s iným typom úlohy, máme možnosť pracovať aj s rôznymi hodnotami. Závisí od jazykovej verzie samotnej úlohy alebo samotného projektu. Teraz mám anglicky, takže vyskúšam anglické možnosti. Ak si zvolím 8H, znamená to, že to je 8 hodín alebo hour. Takže vidíme tu hours. Môže to byť aj koľko dáme? 45 minút. Aj taká úloha môže byť. Môžeme mať 2V alebo 2 weeks, 2 týždne. Môžeme mať aj 1,5 mo alebo 1,5 mesiaca. To sú teda hodnoty, ktoré je možné zadávať a je možné takýmto spôsobom riešiť jednotlivé časové obdobie, ktoré táto úloha má mať. No, v rámci týchto časových možností je možné pridať ešte jedno malé písmenko E, ktoré radikálnym spôsobom mení dĺžku samotného trvania. V štandardnom nastavení je každý deň počítaný ako deň pracovný, to znamená, že keď nastavíme treba 8 mesiacov, ale zároveň 8 dní, tak 8 dní, pozrieme si, v časovom pláne je v podstate 10 dní, 10 kalendárnych dní s tým, že sobota a nedeľa je voľná. Ale ak pred deň napíšem days, tak je to vlastne, sú to dni kalendárne, to znamená alebo elapsed, minuté dní, čiže konkrétne dni, ktoré riešime. To platí samozrejme aj o ostatných hodnotách. Je logické, že pokiaľ som niekde v strede 8 ráno a dám si 15 minút, tak je úplne jedno, či je to 15 ubehnutých minút alebo 15 obyčajných minút. Zmysel to začína mať až vtedy, keď prekračujeme jednotlivé víkendové obdobia. Takže závisí veľmi od toho, a akú hodnotu zadávame, či sú to kalendárne dni alebo dni pracovné alebo akékoľvek časové úseky. Ďalšie vlastnosti nájdeme po dvojitom kliknutí na samotnú úlohu, kde si máme možnosť pozrieť všetky detaily. Čiže je možné pracovať s názvom, je možné nastaviť počet alebo teda samotné trvanie, je tu ešte možnosť estimated, to znamená, že budeme pracovať s úlohou, ktorá má iba odhadovaný čas. Je to zaujímavé až v momente, keď budeme pracovať s rôznymi odhadmi a rôznymi modelmi modelácie vlastne samotného času. Je možné nastaviť v priebehu kontrolu v priebehu samotného projektu, koľko percent je dokončených. To momentálne pre nás dôležité nie je a je možné nastaviť prioritu, ktorá je od 1 do 1000. Štart a koniec je k dispozícii. Čo sa týka štartu a konca a trvania, je to trojuholník, ktorý má na seba väzby. A prioritná väzba je v tomto nastavení štart. Existuje možnosť, ktorá bude dôležitá, bude dôležitý koniec, ale začíname s týmto štandardom, to znamená začiatok je štart. Ako náhle zmeníme trvanie, zmení sa koniec, nie začiatok. Takže ako náhle to potvrdíme, tak sa naprepočíta potom finish a ten už je teraz 5.11. Aby som to chcel zmeniť, potrebujem to meniť iným spôsobom, musím vždy generovať alebo pracovať do začiatkom, nie s koncom. Predecessors, následníci, vysvetlíme si neskôr, keď sa budeme baviť o vzťahu jednotlivých úloh, ale je to teda informácia, alebo je to miesto, kde viažeme jednotlivé úlohy na seba. Čiže ak jedna úloha nejakým spôsobom naväzuje na druhú, tu
sa definuje, ktorá to z týchto úloh je, aký typ medzi nimi je, aký vzťah medzi nimi bude a aký rozdiel alebo aká medzera časová alebo predĺženie tam bude. Ďalšia veľmi dôležitá informácia je, aké zdroje budú riešiť tento projekt, to znamená, kto je za neho zodpovedný a kto na ňom bude účastný. V Advanced je možné nastaviť rôzne modely spôsobu výpočtov. A veľmi dôležité pre nás sú informácie o type, pretože pokiaľ sú na úlohu pridelené nejaké zdroje, je veľmi dôležitý, akým spôsobom sa bude počítať zmena. Čiže v prípade, ak budete pridávať alebo brať ľudí a necháme fixed units, znamená to, že pri pridaní alebo ubraní ľudí sa nám zmení aj dĺžka projektu alebo samotnej úlohy. Čiže ak má úloha 10 dní a pracujú na nej dvaja ľudia, jedného uberieme, tak celý projekt sa zdvojnásobí. Ak by sme pridali 2 ľudí, v takom prípade sa nám zase skráti na polovicu.